Tento podcast bude zameraný asi na vyjadrenie sa k aktuálnej situácii. Dnes máme mesiac apríl, rok v posledných dňoch počúvame na realitnom trhu zvyšovanie úrokových sadzieb. Myslíš, že aktuálna situácia so zvyšujúcimi úrokovými sadzbami schladí realitný trh, klesnú ceny, alebo aký je tvoj pohľad na to? Takže z 10, 8 kupujú na hypotéku a 2 sú, ktorí kupujú z vlastných zdrojov. Vydané stavebné povolenia sú na historickom minime. Nové výstavby zamrzli svojím spôsobom. Začatých projektov je len veľmi málo. Začneš to vnímať, že ľudia reagujú nejak inak? Tak určite to začínam vnímať. Aktuálne trendy nasvedčujú tomu, že menšie mestá budú svojím spôsobom vymierať alebo... Vítajte pri ďalšom dieli podcastu Reality Check. Dnes znova s Matúšom Rečníkom, našim šikovným maklerom. Matúš, čau. Ahoj, Kiko. Tento podcast bude zameraný asi na vyjadrenie sa k aktuálnej situácii. Dnes máme mesiac apríl, rok 2026 sa rozbehol, myslím si, že relatívne dobre z realitného pohľadu, aj keď nás trápia rôzne situácie vo svete. V posledných dňoch počúvame na realitnom trhu zvyšovanie úrokových sadzieb, už sa to premieta aj do praxe, banky zvyšujú úrokové sadzby. Ty ako makler, ktorý je denne na trhu, začneš to vnímať, že ľudia reagujú nejak inak? Tak určite to začínam vnímať, ono ide hlavne o to, že najviac to je vnímané buď v tom, že v podstate ľudia čakajú a váhajú, to je prvá vec, alebo druhá vec je, že v podstate keď riešime aj nejaké obchody, ktoré sú rozpracované, tak sa všetko naháňa, znalecký posudok, kúpne zmluvy, aby to išlo čo najskôr do banky, aby sa to čo najskôr schválilo s nejakou rokovou sadzbou, pretože sa boja, že sa to bude ešte zvyšovať. Na jednej strane máme váhavých klientov, na druhej strane máme klientov, ktorí všetko naháňajú. Trošku si to poďme rozviesť. Prečo niektorí klienti váhajú a prečo niektorí klienti všetko naháňajú? Takto by som to povedal, že tí, ktorí to naháňajú, už začali ten proces, už majú niečo, dajme tomu, zarezervované a tým pádom, tým, že dneska sa to fakt v podstate dosť vyvíja a tie úrokové sadzby banky zvyšujú, v podstate tam tie rozdiely sú na týždennej báze, tak tí sa snažia čo najskôr mať ako keby schválenú hypotéku, aby mali kľud, že OK, ešte sme to stihli, kým to nie je nejaká vyššia úroková sadzba. A tí, ktorí váhajú, sú tí, ktorí ešte nezačali ten celý proces a boja sa, že ako sa tá situácia vyvinie a že či do toho pôjdu alebo nie. Oplatí sa klientom podľa teba váhať? Ťažko povedať, za mňa je vždy lepšie nejaká akcia ako žiadna akcia. Hej, že aj ak by reálne akože to spravili, mali vyššiu úrokovú sadzbu, niečo kúpili, tak takisto si to časom vedia refinancovať a ak to zvládnu na tej mesačnej báze splácať, tak si myslím, že sa neoplatí váhať. Ja môžem len súhlasiť, lebo história nám ukazuje, že ceny nehnuteľností vždy len rastú. A či už dneska kupujete s úrokom 3,19, 3,49, 3,79 alebo ste na úrovni 4%, a história ukazuje, že aj keď boli úroky 5%, 6, 7, 8, 9, čo si pamätáme možno viac ako 10-15 rokov dozadu, ale 2 roky dozadu sme mali bežne 4%, tak keď porovnáme cenu nehnuteľnosti pred 2 rokmi a dnes, je tam nejaký rozdiel podľa teba? Tak je tam diametrálny rozdiel, samozrejme záleží, aká nehnuteľnosť v akej časti mesta, ale za mňa akože celkovo v Trenčine, hlavne pri tých žiadanejších bytoch, kde máme dopad aj v podstate tých investičných klientov, ktorí hľadajú, tak ten dopad na tie ceny je diametrálny. Načítal si investičných klientov. Dneska väčšina tých investičných klientov kupuje z vlastných zdrojov alebo skôr používajú úvery? Za mňa je to skôr, že používajú úvery, bo tak celkovo tá matematika za mňa je zaujímavá, keď človek kupuje tú nehnuteľnosť práve cez tú hypotéku ako investíciu a nie z vlastných zdrojov, ale tak je to v podstate, by som povedal tak, že z 10, 8 kupujú na hypotéku a 2 sú, ktorí kupujú z vlastných zdrojov. Vieš klientovi ty poradiť, že čo kúpiť, čo nekúpiť, čo je dobrá investícia a možno ktorým smerom by sa mal vydať? Tak hlavne tam ide o to, že čo od toho očakáva. Okay. Či chce mať nejaký v podstate pasívny príjem, s tým, že nechce byť nejako zadlžený, lebo má na to nejaký svoj pohľad. Ako ja by som takto, keby som to mal zhrnúť, tak je to za mňa celé o pohľade na to, ako sa na to pozerá ako investíciu, že v čom vidí tú investíciu, to je prvá vec. A druhá vec nejaký pohľad k riziku, pretože každý má iný
v podstate pohľad k riziku, niekto sa chce zadlžiť viacej, niekto menej, lebo sa bojí. Takže za mňa sú to dve také najdôležitejšie veci, čo si musí zodpovedať ten investor, aby vedel spraviť správny krok. OK, a keď sa vrátime teraz o krok späť, myslíš, že aktuálna situácia so zvyšujúcimi úrokovými sadzbami schladí realitný trh, klesnú ceny, alebo aký je tvoj pohľad na to? Ja ti potom poviem kúsok možno z môjho. Jasné. Ako ja osobne si myslím, že zatiaľ je to niečo nové. A vždy, keď sa niečo stane, tak je taká fáza, že trošku je to niečo nové, ľudia čakajú, očakávajú, čo sa stane, váhajú. No a keď uvidíme, ako sa tá situácia samozrejme vyvinie, všetci dúfam, že to čo najskôr v podstate bude vyriešené, ale tak nevieme to ovplyvniť. Tak časom, ak by to trvalo dlhšie, tak si tí ľudia na to zvyknú a ďalej v podstate budú robiť podľa mňa tie kroky. Aktuálna situácia mi veľmi pripomína dobu roku 2022, keď vypukla vojna na Ukrajine, a kedy vlastne nastala situácia, že na mesiac sa všetko zamrazilo a ľudia ostali úplne váhaví. Od roku 22 do roku 26 prešli 4 roky. Realitný trh zažil v minulom roku úplný boom, si dovolím povedať. Roztrhlo sa vrece s investormi, ktorí nakupovali nehnuteľnosti na hypotéky, a myslím, že ten realitný trh iba vzrástol. Moje také odporúčanie, možno mi povedať na to svoj názor, je, že neoplatí sa váhať, lebo všetko nasvedčuje tomu, že vydané stavebné povolenia sú na historickom minime. Nové výstavby zamrzli svojím spôsobom. Začatých projektov je len veľmi málo. Nové projekty sú naozaj drahé a budú len drahšie, kvôli tomu, že budú stúpať ceny materiálov. Cena práce vďaka nastaveniu nášho štátu určite nebude nižšia, bude len vyššia. To znamená, že dnes všetko nasvedčuje tomu, že napriek tomu, že úrokové sadzby budú rásť, ceny nehnuteľností pravdepodobne klesať nebudú, lebo bude ich len menej na tom trhu a hlavne ceny nehnuteľností bytov alebo v väčších mestách sa minimálne udržia a budú rásť. Aký je tvoj pohľad na to? Tak ja si dovolím ako s tebou súhlasiť, lebo aj keby dneska kúpili ten byt, spravili tú akciu za nejakú kúpnu cenu, pri horšej úrokovej sadzbe stále, keď si to v podstate zrátajú v tom čase, kedy bude lepšia úroková sadzba, vedia si to refinancovať a tak ďalej, tak vždy je najpodstatnejšie to, čo už zmeniť nevedia, a to je tá nadobúdacia cena, a to v podstate ten čas a nadobúdacia cena. A ak to spravia dnes, tak v podstate to kúpia za nejakú cenu, a ak budú čakať, tak v podstate budú kupovať len drahšie za mňa, ak by sa niečo diametrálne, globálne nestalo, čo by to ovplyvnilo. Bavíme sa o kupujúcich, ale poďme si povedať niečo možno k predávajúcim. Veľa predávajúcich dneska váha, či predať svoju nehnuteľnosť. Bavíme sa o tom, že ceny bytov by mohli rásť, teda že či ich predávať skôr alebo neskôr. Očakávaný medziročný rast na tento rok je na úrovni možno 10%. To znamená, že ak niekomu dneska začali nám 4. mesiac, ostáva nám možno ešte nejakých 6% rast do konca roka, čo bude nejaký medián v rámci slovenského realitného trhu. Oplatí sa podľa teba tomu človeku čakať do konca roka, aby predal tú nehnuteľnosť, alebo možno predať teraz a rýchlo preinvestovať tie prostriedky, lebo 6% vie zarobiť niekde inde? No, ako za mňa univerzálna odpoveď na to neexistuje, lebo ono ide o to, že čo ten klient ide riešiť. Hej? Prečo to predáva, to je to najpodstatnejšie, a čo ide s tými financiami následne potom v podstate spraviť. Hej? Ak to chce predať a chce kúpiť nejakú väčšiu nehnuteľnosť, že sa sťahuje kvôli nejakej rodinnej situácii z dvojizbového do trojizbového bytu, tak za mňa je ako úplne jedno, že či to spraví dnes alebo to spraví potom, pretože ak to spraví dnes, tak to predá za nejakú cenu a kúpi v rovnakom čase za nejakú cenu, a ak to spraví v podstate v nejakom čase ďalej, dajme tomu o rok alebo na konci roka, tak znova predá možno drahšie, ale takisto kúpi drahšie, čiže za mňa akože si vyslovene nejako nepomôže. A čo rodinné domy? Možno mimo mesta alebo mimo miest v rámci Slovenska. Máme určité časti Slovenska, kde sa nachádzajú možno staršie a veľké rodinné domy. Aký máš pohľad na predaj takýchto nehnuteľností? No, čo sa týka takýchto nehnuteľností, tam si treba uvedomiť to, že v podstate, čo sa týka väčších nehnuteľností, nie úplne v žiadaných lokalitách, kde nie je tá občianska vybavenosť v podstate na nejakej úrovni a kde nie sú aj, dajme tomu, pracovné príležitosti, tak sa stáva čoraz ťažšie predať tieto nehnuteľnosti za ceny, ktoré by si predstavovali tí majitelia. Napríklad v podstate máme nehnuteľnosť, ktorá sa nachádza, dajme tomu, 30 minút od Trenčína. Tí majitelia investovali do tej nehnuteľnosti možno 400 000, ale dneska sme na sume 330 000 cca a máme problém ju predať.
Pretože dnes tam v podstate tí ľudia odchádzajú z toho regiónu, idú do iných miest a v podstate ten trh nie je schopný zaplatiť ten rodinný dom v podstate z tých financií, čo tam tí ľudia miestni zarobia a stále je tam menej a menej kupujúcich, takže za mňa veľmi by som zvažoval, že či držať takú nehnuteľnosť alebo ju predať, lebo aj tá demografia v podstate nič nejako pozitívne nám ako neukazuje. Hej. Aktuálne trendy nasvedčujú tomu, že menšie mestá budú svojím spôsobom vymierať, alebo menšie obce, dedinky a tzv. Tie hladové doliny, odkiaľ odchádzajú aj významní zamestnávateľia. A už dneska také nehnuteľnosti nám chodia do ponuky. Nechodí nám ich málo. Dnes si dovolím povedať, že priemerná doba predaja takýchto nehnuteľností je pol roka. Aký máš ty na to pohľad? Myslíš, že sa budú predávať tie nehnuteľnosti rýchlejšie, alebo budú sa predávať lepšie v budúcnosti, aký budú lacnejšie, ľudia si ich možno budú kupovať ako chalupy, alebo vymizne úplne nejaký trend bývania v nejakých dedinkách a v veľkých nehnuteľnostiach a prípadne vlastniť rekreačnú nehnuteľnosť ako sekundárne bývanie. No, za mňa ako osobne, ak by som mal nehnuteľnosť v nejakom meste, kde tá demografia je v podstate nastavená tak, že tam nie sú, dajme tomu, možno nejaké vysoké školy, alebo niečo, čo reálne priláka tých, dajme tomu, akože mladších ľudí, dajme tomu okolo nejakých 20 rokov, že idú niekde na vysokú školu, niekoho tam spoznajú, zapustia tam korene, zostanú tam, ale že to je v podstate čisto len postavené, že bývajú tam ľudia, ktorí tam už bývajú niekoľko rokov, alebo sa narodili v tom meste a tak ďalej, tak ja osobne by som predal tú nehnuteľnosť a snažil sa v podstate investovať tie peniaze do inej nehnuteľnosti, do trhu, kde to má potenciál rásť. Čo sa týka aj, si to človek vie pozrieť v počte narodených detí, alebo celkovo v podstate koľko je tam, dajme tomu možno pracovných príležitostí, lebo za mňa to bude len ťažšie. Ten človek bude musieť spraviť oveľa viacej pre ten predaj, pretože bude viac a viac tých ponúk, pretože ten problém, čo bude riešiť on v budúcnosti, bude riešiť aj niekto iný. A bude tam väčší konkurenčný boj a ten dopyt tam bude menší, takže v podstate budú sa byť ako keby, neviem, traja predávajúceho jedného kupujúceho a tým pádom v podstate nebudú môcť zinkasovať takú cenu, ktorú by možno mohli dnes. Tento trend dneska môžeme vnímať hlavne v Taliansku, v Chorvátsku a mnohých ďalších krajinách Európskej únie, kde je ďaleko prestarnutejšie to obyvateľstvo a tie regióny, ktoré nemajú zaujímavých zamestnávateľov, nie sú tam školy, vymierajú nejakým spôsobom a nehnuteľnosti sa tam predávajú za euro. To znamená, že myslíš, že niečo takéto môže nastať aj u nás, lebo keď ideme niekde smer, možno juh Slovenska, Rímavská Sobota, dnes vidíme, že sa prichádzajú nejakí zamestnávateľe a predáva sa ťažšie Lučenec a okolité dedinky. Myslíš, že možno tu sa dá zobrať nejaký vzor toho celého, ako by sa ten trh mohol vyvíjať, možno aj v iných obciach blízko veľkých miest, kde sú veľké a staré a možno nie úplne praktické nehnuteľnosti? Tak ono, ako úplne tá budúcnosť sa nedá nikdy predpokladať na 100%, ale za mňa sú to nejaké príklady, ktoré keď si premetieme na naše podmienky alebo celkovo na Slovensko a takisto na tú demografiu, tak môže nastať podobná situácia, ale určite sa nedá povedať, že sa to nastane na 100%. Za mňa osobne je to vec, ktorú človek by možno mohol vnímať a poučiť sa z nej a akože nejako pri tom rozhodovaní to brať na zreteľ, že niečo takéto sa môže časom stať. A ja osobne, keby som mal nehnuteľnosť v nejakom takomto regióne, tak to dneska predám, kúpim v regióne, kde to rastie, pretože ja osobne myslím, že to nastane. Ja zdieľam tvoj názor a myslím si to isté, takže ak nás náhodou počúvate a vlastníte takúto nehnuteľnosť, kľudne nám zavolajte, my vám pomôžeme predať a vyberieme vám vhodnú investíciu. Spomenul si rôzne teda nejaké štatistiky, počet narodených detí, vysoké školy a tak ďalej. Dnes pri kúpe nehnuteľnosti alebo pri radách klientom, že akú nehnuteľnosť kúpiť, zameriava sa aj na to, že v tomto regióne to ide takto, v tomto regióne je takáto situácia a kupujte v tejto časti a snaží sa tým klientom poradiť z nejakého dlhodobého hľadiska, lebo treba si uvedomiť, že kúpa nehnuteľnosti nie je kúpa bicykla, že to máš na rok, na dva, ale väčšinou je to dlhodobá investícia. Tak ono, ako za mňa určite nejaké základné akože veci, ktoré človek by si mal prejsť predtým, ako v podstate spraví tú akciu alebo ten krok, že kúpi nejakú nehnuteľnosť.
sa dajú povedať, že čo by mal akože kvázi si prejsť predtým. Ale ja osobne radím klientom k regiónu, ktorý poznám. Hej? Pretože ja osobne si myslím, že ak idem robiť nejakú v podstate takúto kúpu, tak by som sa mal rozprávať s ľuďmi, ktorí v tom regióne pôsobia, ktorí vidia, ako sa to vyvíja v čase a vedia v podstate nám povedať najbližšie informácie k tomu, pretože my napríklad môžeme niečo vnímať v nejakej lokalite, že to vyzerá zaujímavo, ale keď sa povie s niekým miestnym, tak nám povie, že OK, ale v tejto lokalite je takýto a takýto problém. Preto ja osobne, ak by som mal niekomu radiť, tak v tom regióne, kde pôsobím, by som mu poradil. Niekde inde by som mu povedal nejaký svoj názor, ale vždy by som mu povedal, aby si to prešiel s niekým z danej lokality alebo z toho regiónu. Myslíš si, že je lokálnosť makléra dôležitá? Lebo vnímam na trhu maklérov, ktorí pôsobia kľudne na celom Slovensku Áno. a budú ti predávať v Bratislave, v Trenčíne, v Košiciach, v Banskej Bystrici, v Prešove a všade sú tí najlepší. Myslíš, že je toto reálne? Ako ja mám na to také dva názory. Za mňa, a keď je niekto lokálny, tak je to fajn bonus. Za mňa to nie je vec, ktorá, keby ja mám aj nehnuteľnosť niekde inde, by som sa rozhodoval kvôli tomu, že toto je lokálna realitka, tak dám to práve jej. Hej. Za mňa je to akože vec, ktorá je fajn, pretože majú nejaké povedomie o tom trhu, keď tam pôsobia a robia nejaký počet obchodov. Za mňa v prvom rade je o to, ako to tá realitná kancelária spracuje a ako to bude prezentovať. A aj keď nie je lokálna, tak za mňa môže v podstate poskytnúť ten kvalitný servis a spraviť to kvalitne a nám sa veľakrát stáva, že aj keď ideme do regiónu, kde v podstate nepôsobíme, že nejakí klienti nás oslovia, že tam vlastnia tú nehnuteľnosť a spravíme tam tú robotu, tak nás zase kontaktujú miestni ľudia, pretože nevideli to ešte tak spracované, alebo páči sa im ten servis, tie videá, fotky a tak ďalej. Takže úplne ako keby som mal povedať príklad, tak keď predávam nehnuteľnosť, ktorá je mimo môj nejaký revír, uši, tak tú robotu spravíme rovnako kvalitnú, ale vždy sa poradím s miestnym realitným maklérom a veľakrát aj s viacerými, aspoň s tromi. Zavolám si s nimi, dohodnem sa s nimi na nejaké, dajme tomu, odmene za ich informácie, ale vždy si to prejdem aj, aby som aj ja ako realitný maklér mal nejaký input alebo teda nejaký vstup od nejakých maklérov, ktorí sú v tej danej lokalite. OK, toto znie ako celkom rozumný názor. A ja len som tým chcel poukázať na to, že či je dobré vybrať len lokálne realitky, alebo možno keď dôverovať maklérovi, keď už podpíše s klientom zmluvu. Lebo podpis zmluvy s klientom je záväzok makléra. To znamená, že tento maklér asi by mal vedieť, čo robí, keď už zoberie nehnuteľnosť v nejakom regióne. Podľa tvojho názoru teda môže maklér z Trenčína kľudne predávať v Prešove. Za mňa určite. Okay. Ak je to maklér, ktorý si spraví tú domácu úlohu, že spraví si tú analýzu, lebo dneska už máme nástroje, že ja osobne si dovolím tvrdiť, že keď robím analýzu v Trenčine alebo v Trenčianskom kraji, tak ju spravím na 80% super a 20% doplním z tých mojich vlastných skúseností, ktoré mám z toho kraja, alebo tam predávam tie nehnuteľnosti. Ak by som robil niekde mimo, tak takisto ju viem na 80% spraviť dobre vďaka tým nástrojom, ktoré používame, že si pozrieme v podstate predané nehnuteľnosti, momentálne nehnuteľnosti, ako dlho sa predávajú a tak ďalej. A vieme si spraviť takú komparatívnu akože analýzu tých nehnuteľností a tých 20% práve doplním od v podstate tých maklerov miestnych a poradím sa s tými ľuďmi, radím zaplatím za tieto informácie, ale viem, že v podstate to, čo prezentujem tomu klientovi, je na 100% ako správna nejaká cenová stratégia. U nás v modernom maklérovi je o to tá väčšia výhoda, že sme Áno. v rámci celého Slovenska, tak je to jednoduché zavolať nejakému kolegovi a vyšerovať tie informácie. Dobre, Matúš, a možno čo takí makléri, ktorí v danej lokalite síce pôsobia s menšou kvalitou, ale majú celú databázu klientov. Sú pre klienta lepšou voľbou alebo horšou voľbou? Podľa teba. No, to ja poviem tak. Za mňa celá tá databáza klientov je niečo, čo je fajn. Hej? Ale nie je to určite rozhodujúce, pretože aj ja, keď mám v databáze klientov svojich najobľúbenejších klientov alebo klientov, s ktorými som inzeroval alebo kupoval veľa nehnuteľností a nejaký iný maklér by dal ponuku, ktorú má hlavu a penu, ešte raz, teda má to hlavu aj petu a je to za dobrú cenu, tak určite by som im povedal, aby to kúpili a nie, že nekúpte to, lebo to nemám ja. Akože databáza klientov neznamená, že ja tých ľudí vlastním. Hej, je to fajn, viem ich zavolať, viem im obvolať, ponúknuť im to, ale za mňa to nie je niečo ako prioritné, pretože tí ľudia, ak to má hlavu a petu, je to pekne spracované, zavolajú
a v podstate už sa s nimi dá komunikovať. Preto sa ťa na to pýtam, aký je tvoj názor, lebo veľa ľudí si predstavuje, že realitky, keď majú obrovské databázy, tak dokážu predávať len na základe toho. Ale tie databázy si povedzme na rovinu majú nejaký svoj vek a väčšina ľudí, keď už chce kúpiť, tak to vyrieši v nejakom čase. Ja ti poviem taký, keby si predával auto, tak myslíš si, že ho lepšie predáš, keby si zavolal 5 kamarátom, či ho chcú, alebo keby si zavolal 5 kamarátom a dal ho na inzerátne portály. Ja súhlasím s internetnými portálmi. Hej. Akože za mňa je to vždy o tom, že OK, no, môže sa to predať aj takto cez databázu, ale ja osobne si myslím, že ak v podstate to dáme na tie inzertné portály, získame nejakú spätnú väzbu od klientov, ktorých máme v portfóliu, takisto od toho trhu, teda v podstate od tých ľudí, čo sa k tomu dostanú cez realitné portály, tak je určite vždy najlepší možný výsledok tento spôsob. Tu sa dostávame k téme možno aj licitácie možno. Keď skúsiš obidve varianty, dostaneš tam viac klientov. Čím tým vieš, čo navyše vieš získať tým pre tvojho klienta ako predávajúceho? Tak ono, čo sa týka tej témy licitácie, tá licitácia nie je, ako keby by som to povedal vždy, že niečo smerodatné, na čom staviame celý ten obchod. Aj nie je to tak, že teraz dáme tú nehnuteľnosť za 50 000, aj keď má hodnotu 70 a teraz robíme to s cieľom, že ideme licitovať tú sumu. Tam ide skôr o to, že keď nastavujeme tú cenu, tak ju nastavujeme v podstate na reálnu sumu, ktorá je zrealizovateľná v priebehu nejakom časovom, ktorý si ten predávajúci predstavuje, pretože záleží, akú situáciu to rieši tomu predávajúcemu. Niekto potrebuje rýchlo tie peniažky, niekto v podstate si vie dovoliť to predávať 2-3 mesiace, čo je za mňa štandardná doba dneska predaja nehnuteľnosti, keď je dobre nastavená. Tak tam v podstate tá licitácia funguje tým spôsobom, že ako náhle my spravíme tú prezentáciu tak, ako sa má, spravíme ten marketing a dostaneme tých ľudí na tú nehnuteľnosť, tak my si nemôžeme vyberať na základe poradia alebo na základe farby očí. Ani vlasov? Ani vlasov. Ani triček? Ani triček, ani napríklad kamarátstiev. Veľakrát Okay. sa mi stane, že no, ale ja som vás známy a hovorím, dobre, ale vám keby predávam nehnuteľnosť a poviem, že predajme to tomuto, lebo je to môj kamarát a nezarobím vám o 5 000 viacej, tak boli by ste spokojní alebo nie? Hej. Že akože ja osobne, preto to aj tým klientom vysvetľujem, my tie obhliadky vždy spravíme s každým, kto nám zavolá. Aby nemohol niekto povedať, že nemal možnosť sa pozrieť na tú nehnuteľnosť a dať nejakú ponuku. Ak nám klienti v podstate sa zhodnú, dajme tomu dvaja, ktorí sú z pohľadu rizika rovnakí, takže dajme tomu aj jeden, aj druhý to berie na hypotéku, tak si overíme, že či tú hypotéku dostane, aby sme sa nedostali do situácie, že príde o tú rezervačnú zálohu, pretože je to vec, ktorú v podstate za moju kariéru sa nikdy nestalo a neverím, že sa nikdy nestane, ale robíme všetky tie kroky preto, aby k tomu v podstate nedošlo. A ako náhle teda by sme mali obidvoch overených aj z pohľadu rizika, obidvoch vieme, že dostanú tú hypotéku, tak im povieme, pozrite sa, ste tu dvaja, dajte nám nejakú ponuku, ak ste ochotní teda dať vyššiu sumu, tak nám pošlite správu, čo sa týka sumy, o koľko ste ochotní dať viacej, to isté spraví druhý a vyššia suma, ktorá príde, tak tomu ten byt predáme. Stáva sa to dnes často, že sa licituje? Za mňa sa to stáva, dajme tomu teraz, neviem, sa to stalo na posledných nie že posledných 3 obchodoch, ale dajme tomu teraz v blízkom čase sa to stalo pri 3 nehnuteľnostiach. A hlavne sa to stáva pri nehnuteľnostiach, pri ktorých je veľmi veľký dopyt, ale takisto sa to stalo aj pri rodinnom domčeku, pri ktorom v podstate sme spravili ten marketing a doniesli tam toľko ľudí, že fakt a spravili kvalitnú, hlavne tú obhliadku, lebo ten dom sa predával rok predtým. A nevedeli ho predať. My sme to nafotili na novo, spravil sa homestaging, celé to bolo za mňa Pomáhajú pekné fotky, pekné videá predajú? Určite. Za mňa, tak ako ja hovorím stále, že... Nie je to zbytočné? Nie je to zbytočné. A však to stačí na mobil? Alebo stačí zavolať kamošov, ne? Kiko, môj názor na to poznáš. Vieš, ono to je smiešné celé, lebo človek predáva, dajme tomu, väčšiu časť svojho majetku. Pri niektorých prípadoch je to skoro celý majetok, ktorý tí ľudia vlastnia a nie sú ochotní investovať do toho, aby to bolo odprezentované pekne. Vieš, najväčšia sranda, čo mňa udivuje? Že sú ochotní pustiť domov človeka, ktorý nafotí ich celý intimný život a úplne, že proste kompletne to ako bývajú, kľudne s riadom, s nejakým prádlom, s vecami osobnými, s totálnym neporiadkom a toto kľudne ukážu celému svetu. A vôbec im to nevadí tým ľuďom. Ja tomu nerozumiem. Ja tomu tiež nerozumiem a naposledy ma dostalo to, keď som bol na nehnuteľnosti, ktorá sa tiež nedokázala predať. Pretože ja tak hovorím, že keď neviete predať nehnuteľnosť, tak mi zavolajte, my ju predáme. Ale toto bol byt, ktorý za mňa proste som vedel, že predáme hneď.
ukázal mi ten makler fotky, hovorím mu, OK, my robíme takýto servis a províziu a keď mi povedal, ako províziu sa vypýtala tá realitka, ktorá mala náklad, že to nafotila na telefón, bol tam riad, no bolo to proste celé zlé, aj rozostrené, aj bordel, riad a tak ďalej a rozdiel v provízii bol 400 eur, tak si hovorím, že asi robím niečo zle, keď oni tu majú 5000 eur a my do toho investujeme nie, že 10-násobok, 100-násobok. Ona neinvestovala nič do toho celého, iba možno nejakú aktualizáciu na realitnom portáli a to je celé. A svoje miesto v telefóne. A je tam rozdiel takýto a pritom viem, že tomu klientovi vieme zarobiť kľudne o 5000 eur viacej. Hej? To znamená, že z toho, čo hovoríš, naše provízie nie sú vyššie ako má konkurencia, kvalita je ďaleko vyššia a na konci dňa väčšinou tá provízia klientov nebolí, lebo si o to zarobíme navyše. Presne tak. Ja hovorím tak, že správny maklér vie určite zarobiť na svoju vlastnú províziu a plus niečo navyše pre toho majiteľa. Hej? Že za mňa, ak toto, alebo pri tej nehnuteľnosti, dajme tomu pri priemernej nejakej provízii 5000 eur, 5000 eur nie je suma, pre ktorú by sa človek rozhodol, či to kúpi alebo to nekúpi. Hej? Ak to chce, tak v podstate pri 130 000, tak či to stojí 130 alebo 135, ten človek sa nerozhodne, že to nekúpi kvôli 5 000. Myslím si, že tam už musí byť väčší rozdiel na to, aby sa preto rozhodol. Ten klient to má jednak, ho to nestojí žiaden čas, vie, že tú nehnuteľnosť predala za najlepšiu možnú cenu, pretože sa preto spravilo maximum, je to kvalitne odinzerované, takisto má celý ten právny servis, nemusí sa báť, že nastane nejaký problém, pretože overujeme tie veci a nie sú to srandy, lebo čokoľvek dneska je doba taká, aká je a riešia sa skryté vady a tak ďalej. Takže za mňa hovorím, že ak je to dobrý realitný maklér, musí byť schopný zarobiť sám na seba, pretože ak nie je schopný zarobiť sám na seba, tak nepridáva tomu klientovi žiadnu hodnotu. Súhlasím. Myslím si, že ľudia majú oprávnene nervy na maklérov. Ja mám tiež ten nervy, takže ja som pohode. Hej, akože svoj nejaký čas bol realitný maklér pomaly nadávka a ja si dovolím povedať, že je to oprávnený ten hnev z pohľadu ľudí, lebo dovolím si povedať, že mnoho maklérov nepridáva pridanú hodnotu ľuďom. Máš nejaký tip pre ľudí, ako možno odhaliť dobrého makléra alebo zlého makléra v tomto prípade? Poďme sa ho spýtať, aká je jeho pridaná hodnota, lebo ja osobne si myslím, že z 10 7 zamrznú, nebudú vedieť, čo majú povedať, pretože to ani sami netušia, čo je ich pridaná hodnota, proste nejako to robia to nejaké roky a tak ďalej. Ale za mňa vždy, ja hovorím tak, že ja nepredávam akože sám seba slovami, ale tými výsledkami. Čiže ja tým klientom ukazujem, ako to robíme, aké máme nejaké výsledky, čo sa nám podarilo spraviť a tak ďalej. A chcem, aby tí ľudia videli, čo od mojej služby dostanú. A bolo jasne na začiatku povedané, áno, my vám poskytneme túto službu, dostanete tento a tento servis a aby tie očakávania na začiatku boli nastavené správne, aby oni boli na konci toho celého procesu spokojní a aby to celé v podstate od začiatku malo nejaký jasný plán, hej, ten predaj. Ešte kľúčom je stratégia k úspešnému predaju? Určite. Okay. Alebo celkovo celý ten mohli by sa tí ľudia pýtať na to, že ako budete mať stratégiu s predajom našej nehnuteľnosti? Myslím si, že nebudú vedieť odpovedať tí makléri, pretože ja sa stretávam s tými maklérmi a ja osobne mám tiež ten názor na tých maklérov možno podobný ako väčšina, pretože ja si myslím, že stále väčšia časť maklérov je zlá, alebo nie, že zlá. Robia to nejako a ja osobne si nemyslím, že je to dostatočne dobré. Myslím si, že na sa peniaze, ktoré berú. Lepšie. Áno, aj to. Ale aby som ani nepovedal tak, že vzhľadom na peniaze, ktoré berú, ale vzhľadom na peniaze, ktoré by ten klient mohol dostať. Pretože veľakrát vidím nehnuteľnosti, ktoré sú a viem, že keby to predávam my, tak to kľudne predáme o 10 000 drahšie, o 5 000 drahšie, len tým, že by sa to pekne nafotilo a tak ďalej. Ale ja hovorím klientom vždy na tej náborovom stretnutí, že na 100% im nikdy neviem garantovať cenu. Pretože vieme, ako to funguje, spraví sa nejaká analýza, dá sa to na internet a vždy tú cenu v podstate určuje ten trh a ten dopyt. Presne tak. Ale na 100% im zabezpečí, že tú cenu, ktorú podpíšu v tej kúpnej zmluve, bude najlepšia možná, pretože my preto spravíme 100%. Hej? To je na 100%. Ako vieš deklarovať klientovi, že si spravil 100%? No mu to ukážem. Čo mu ukážeš? No všetky tie veci, ktoré sa spravia pri tej analýze tej nehnuteľnosti, je v podstate súpis krokov, ktoré sa spravia. Je vysvetlené, prečo sa spravia, pretože ja chcem, aby tí ľudia chápali, že my tu neupratujeme kvôli tomu, že by nás to bavilo. Nie, že by nás to nebavilo, ale my to myslím, že všetko má nemáš akože nejaký... upratovaní tých nehnuteľností. Nie, ani nosení tašiek a kadečo.
A je to veľakrát únavné, pretože fakt, keď chystáte tie nehnuteľnosti, Koľko chystáš priemerne hodín jednu nehnuteľnosť? ono nejde ani o to, že koľko, ale aj ako často. Pretože ja osobne chystám tie nehnuteľnosti aj pred každou obliadkou. Takže si predstav, že napríklad mal som taký mezonetový byt, na vrchnom poschodí bez výťahu, 6 tašiek, celé auto plné a mal som tam, neviem, 7 obliadkových dní. Bolo to náročná nehnuteľnosť, ale pred každou tou obliadkou som 2 hodiny prišiel skôr, nachystal to, aby ten dojem, čo je na tých fotkách, bol rovnaký, aj keď tí ľudia vstúpia. Pretože ja sa ich pýtam, že aký máte prvý dojem, a keď tí ľudia mi povedia, že rovnaký ako na fotkách, tak som spokojný, že je to fajn. Že si urobil dobrú prácu. Áno, pretože nechcem, aby sa cítili tí ľudia tak ako pri niektorých ponukách. Veľakrát nám tí klienti povedia, že to sa nedá ani porovnať s inými nehnuteľnosťami, že je to nafotené, prídete tam a úplne niečo iné. Tak ja chcem, aby ten dojem bol rovnaký, ak nie lepší na tom samotnom mieste. Tak by to malo byť, aby si ten klient odnášal veľmi pozitívny zážitok z tej obliadky a na základe toho nakúpil tú nehnuteľnosť. Tak. A veľakrát aj keď nenakúpi, tak potom mu predávame tú nehnuteľnosť, lebo povie, že sa s takýmto ešte akože zážitkom alebo s tým systémom práce ešte nestretol. Priemerne človek predáva nehnuteľnosť možno 3-krát za život. Áno. Život je veľmi dlhý vo väčšine prípadov, takže myslím si, že malo by to byť niečo, čo by si klienti mali užiť, si dovolím povedať. Určite a hlavne ide o to, že narábame s, dajme tomu, najväčším aktívom vo väčšine prípadov, dovolím si tvrdiť, že v 90% prípadov je to v podstate najväčšie nejaké aktívum toho klienta. A za mňa je veľmi podstatné to, ako sa to spraví, pretože sa bavíme o tom, že on celý život robí na to, aby si kúpil nejakú nehnuteľnosť, potom ju chce dobre predať, kúpiť niečo. A za mňa je to proste vec, ktorá má byť spravená profesionálne a tak, aby ten klient vedel, že je to celé bezpečné a že je to spravené tak, ako sa to má spraviť. OK, možno na záver tohto podcastu máš nejaké realitné fuck-upy? Fúha, nejaký konkrétny prípad, čo by to malo byť? A možno niečo vtipné, čo si zažil, alebo niečo, čo sa naozaj že pokazilo. Asi najviac, čo sa pokazilo, bola tá chatka, čo som spomínal. Pretože to bola vec, na ktorú sme sa strašne veľa nadreli. Nachystali sme to asi 2 týždne, pretože to bolo celé zarastené a nakoniec som to nepredal, ale ja akože vôbec nemôžem povedať, že ma to nemrzí. Samozrejme by som bol rád, keby sa to predalo, ale tie peniaze, o ktoré sme tam prišli, alebo tie náklady, ktoré tam boli vytvorené a ktoré sme uhradili my, pretože ak tú našu činnosť v podstate nedovedieme do úspešného konca, tak nemáme tú províziu, čo je za mňa podľa mňa super model, pretože iba pri výsledku sme platení. Toho klienta to v podstate nič nestojí na začiatku, dostane celý ten servis a ak my splníme to, čo mu slúbime, tak dostaneme zaplatené. Čiže v podstate ten klient nemá žiadne riziko. Ono to je celkom sranda, že vlastne niekto na teba prehodí svoj problém, ty mu zaplatíš za to, že to môžeš ísť riešiť a iba keď uspeješ, tak vtedy dostaneš zaplatené inak, ten klient neplatí vôbec nič. Áno. To znamená, že klient zase nikdy není v riziku. Nie. Jediné riziko znášaš ty. Presne tak. Takže tvoj najväčší fuck up sú vlastne nepredané nehnuteľnosti. Asi je, alebo akože vyslovene si nepamätám nejakú chybu, ktorá by sa stala, že by som povedal, že teraz toto bol nejaký fuck up, lebo sa snažíme to všetko vždy preveriť dopredu. Ale tá chatka bol taký fuck up, že by som skôr povedal, že ma to mrzí, že sa nám to nepodarilo z pohľadu, koľko sme sa tam nadreli. Aj ja som tam bol pomáhať, ja som tam bol máličko, len v rámci nejakého mentálneho oddychu si fyzicky zašportovať, ale boli tam chalani, ktorí to čistili a mrzelo ma, že nám to úplne neišlo tak, ako sme predtým. To sa stáva, taký je tento biznis. Tak. Dobre, Matúš, ďakujem ti za všetky rady, tipy a verím, že si tu posledný krát. Verím aj ja. Uvidíme, jak sa to bude páčiť. Ľuďom budeme vedieť povedať. Ďakujem, že ste nás počúvali a sledovali. Budeme sa na vás tešiť pri ďalších častiach.